Krásny slnečný deň vám želám z expozície spoločnosti Agrotrade Group Rožňava, kde počas celého dňa v dvoch blokoch prednášajú moji kolegovia 12 veľmi zaujímavých odborných tém. Po každej odbornej téme mám pre vás pripravenú úplne jednoduchú kvízovú otázku, stačí, keď budete môjho kolegu pozorne počúvať, tým pádom budete vedieť aj zodpovedať na jednoduchú otázku. My sme priamo teraz v polovici našich prednášok, čo sa týka doobedného bloku. Vedľa mňa je už kolega Jan Cvek. Tentokrát nám povie niečo o rozmetadlách značky RAW. Takisto o riešeniach pre súčasnosť, budúcnosť, pre maximálnu efektívnosť využitia hnojív. Sa páči. Ďakujem pekne, že pôvodne nemecká firma, ktorá celé roky vyrábala rozmetadlá pre lesové hnojív. Rozmetadlá sa špecializuje vyslovene na ich výrobu, takže je, dá sa povedať, jedna z Tento je šikovný taký. ktorá rozmetadlá vyrába a je držiteľom mnohých patentov a inovácií, ktoré vlastne riadia k absolútnym výberom na trhu. Stroje sa vyznačujú tým, že majú väčšiu efektivitu v tom nachádzovaní hnojív, to sú presnejšie, Ale je šikovný, že není veľký, ale pri tom nastupovaní. Máme na výstave, čo by ste mali záujem, som vám aj osobne ukázal, keď mám svoj výklid. Ďalej mám aj pneumatické rozmetadlá, ktoré vlastne RAW dodával už zhruba 25 rokmi. Vtedy to bola vyslovene výroba na objednávku a pneumatické rozmetadlá začalo potom následne potom, čo sa zase dôraz začal klásť na kvalitu a presnosť. Obnovil tú výrobu. Takže keby niekto chcel viac